Na Duklianskej ulici v centre Zlatých Moraviec sa nachádza tento čiastočne zrekonštruovaný trojizbový byt s celkovou výmerou 76 m². Funkčne riešená kuchyňa nadväzuje na dispozíciu bytu a poskytuje praktické zázemie pre každodenné stolovanie aj prípravu zložitejších pokrmov. Obývacia izba tvorí prirodzené centrum domova, kde otvorený priestor a dostatok denného svetla vytvárajú stabilné podmienky pre rodinný život. Nočná časť bytu ponúka tiché prostredie pre nerušený odpočinok, pričom izby zachovávajú potrebnú mieru súkromia pre všetkých členov domácnosti. Vonkajší priestor funkčne doplňa interiér a slúži ako pokojné miesto na rannú kávu či krátky relax na čerstvom vzduchu. Bytový dom je situovaný v udržiavanom prostredí s dobrou dostupnosťou k parkovacím plochám a hlavným mestským komunikáciám. V tesnej blízkosti nájdete základnú a materskú školu, Lidl, Tesco, reštaurácie, detské ihrisko, autobusovú stanicu. Tento čiastočne zariadený byt predstavuje rozumnú investíciu v srdci mesta. Pre viac informácií a dohodnutie obhliadky ma neváhajte kedykoľvek kontaktovať.